tam sa už ani nemusíš pýtať, či vyhráme alebo prehráme, tam je proste, keď lolko je, tak aj tak je prehra. Čo ti jebe? Ja by som si dal takéto prasa, chápeš, no to jeba ja kokot. Si predstav, že má niekto toto doma, jebe ti. Mini prasecko bolo vyšľachtené v 60 rokoch na univerzite v Göttingene na laboratórne účely. Ide o križenca vietnamského prasecka a minnesotského minipiga. Ani poslal dve, ahoj, mám vážny problém, môžem mi prosím ťa pomôcť? S priateľom sa bojíme oznámiť okolo, že máme homosexuálny vzťah. Ako sa s tým vyrovnával ty, keď si to oznamoval, nejaká rada? Serus. Žolo, počúvaj, teraz sa ma niekto niečo pýta, ale on to chcel poslať tebe, nie mne. Do piče, sa ojebal, vieš, mal pustený zlý ten stream. Streamlab, tak ti to prečítam, hej? No. Posiela dve, potom ti ich pošlem. Ale henten má, počúvaj, henten má 1033 rating a henten má skoro 1400, jebe ti. Alebo Warcraft, som, neviem, či by to dal sama, alebo nedá, vieš. To mi prejde. Poľa mňa oči. Lebo mi sem poslal Lizarda za 50, piču zjeblí, vieš, prijebaného. Nedal si ho. Tomu koľko ostalo. Pozri, čo mi tam poslal henten, pozri sa. Lietajúceho buzranta, cibulu, hilovaciu. Čo či jebe. On nič nebere, tento lietajúci kokot. A že sem poslal normálne nejakého vadráka vyjebaného, že som mu nič nebral tým vadrákom. Neposlali hermita, ja to ako dávam a mne poslali dosť toho. Prečo ten kokot sa nehiluje, ten náš King jeblí? Čo to sa nehiluje? GG. Nie, ja si nám dáme lepšie, to bude lepšie. Len rozmýšľam, ak som to išiel včera, ten build vyjebaný. Čiže tak to bol včera ten build, tam to bolo popič, sme išli až do, neviem či do 15. Že rank piči, že? No poďme, dajte hľadať znovu, musíme vyhrať dneska. Mal by som ísť možno tretieho Zeusa a potom toho, ten tank, tento tank by som mal postaviť za tých Zeusov, lebo on má potom long range, sa mi zdá. Len to je čo ten golem, ty kokot, koho? To je môj. To čo máš ty kokot za prasa veľké? Ja som si nevšimol, že mám hentú pičovinu zasranú tých kokotov plnú farmu, či jak sa to volá. Čo je ten mimik? Neviem, ale ten mimik stojí 200. No, tak to mi jak pekne prejebalo. Mohol som postaviť toho Millenia, len no. Ten, že je 3. Takže GG asi, čo? Piče. Dačiatok tu bol dobrý s týmito tankami, ale... Môžeme aj po polku. Počkaj, to môže sa ešte môže sa healuje po ceste, dobre? Viete, čo je host? Čo oni nemajú vylepšený? Tu je môj. Nič? Proste oni to dávajú. Oni to dávajú na inkam, lebo nám poslali proste. Čiže, ale im to neprejde, chápeš? Oni to tam držia normálne. Pozri sa, koľko tam majú vždy jednotky, hey, no. Vieš? To je halus do piče, my sme zase prehrali. Čau mi povedal všetko, že oplatí sa spraviť, že dvakrát tank, tá najlasnejšia jednotka a dvakrát worker na začiatku. Nesiel som! Do piče! Tu máš toľko vecí na výber, že nevieš, čo máš spraviť, chápeš? Ale možno dať workera aspoň, takže dobre. Možno dobre, že som nič nepostavil, lebo toto ešte dajú. Dám workera radšej. Mne nevidie skurve. Mne nevidie upgrade, chápeš? Keď budem mať ešte jedného pyra teraz, to bude popiči podľa mňa. Oni majú 2500 HP, to by malo byť o mnoho lepšie. Keď budem mať troch, tak to bude úplne že masaker. Škoda, že on musí... Škoda, ja som to nedal, lebo môj kokon musí fokusnúť tých najlepších, presne po poradí. Po porade presne. Tak to ti jebe. Ježino. My sme to zas prepičili, chápeš to? Mne už normálne zle. A tým kvôtom neprešlo nič, ani k bossovi sa ešte nedotkli ani raz, si predstav. Koľko majú zas tí workerov, tí kokot? To musíme ísť ďalšiu, chalani. Čo ti jebe? To ja chcem vyhrať už aj to. A ja chcem vyhrať, ty kokot. Idem si zobrať niečo nájsť, nechcem tu. Aha, že mi vyjde... Jaže mi vyjde worker! Jaže mi vyjde ten skurvený worker, smradlavý. Smrdlavý workerský kokot. Dobre, opražené one. Riešky určite ne. No ja rýžu, jebe ti. Dobre, posledný krát idem na workerov, posledný krát v živote ti hovorím, zase mi prešli. To sa proste nedá, chápeš? To na 100% proste prejebeš, lebo ti nebudeš mať toľko ľudov nikdy, chápeš? Nikdy. Keď budete mať 5 wave, tak by si mal mať 5 workerov, hej, a nech napadá návodov, jak ty kamoško, prebač. Takže nebudem mať 5 wave, 5 workerov, čo to je za pičovinu? Kde by som to kúra nabral? Proste zabij furt stíjačky, však skúšam, chalani, skúšam. 20 eur do liftu. Za čo? Za toto. Ja prečo to lúfia, to je dobré ako kokot, ale sme slabí, chápeš? Možno, že keby sme dali aspoň level 10, tak by to bola väčšia loot, no. Prešli mi zase. A oni, pozri sa, tí kokot, tam majú pohodičku úplnú. Čo ešte? Čiže GG, napíšu. No to je GG. Ty kokot, to až toľko, chlapci? Čo ti, my sme zase... Počkaj, ja to nemôžem vypnúť bez toho, aby som aspoň raz nevyhral, chlape, nie? Ja. Nemôžem, proste, bohužiaľ. Proste 12 kvôl neprežijeme. Čo ti jebe? Mne už je na piču. Takže oni mali normálne 11 workerov, oni mali 11, 11, 10, 8 a 10 workerov a neprechádzali im, si predstav, chápeš? Jak to spravili? Jak to spravili, ty kokot? To čo je? Čo je toto? Do piče skurvenej!
To bolo čo? Jak sa nám zobral odkiaľ? Takže z jednou žiačkou sa to dá prejsť, tak to jeba. Lebo... Počkaj, prečo tu je tak málo času na ďalšie kolo, mi povedzte, kvôli čomu? Čo to sa nedá stihnúť, ty ho nič kúpiť, chápeš? Nedá, proste bohužiaľ. 179! Lebo som predal tanka, aby som si postavil, vylepšil jednotku, vieš? A predstavol si, že predal som to tanka a vieš, koľko mi ostalo goldu? Chýbal mi jeden, aby som to dostal to, čo som chcel. Čakal som nejaké lebo. O jeden gold som prejebal lineu, si predstav. Žeby, prosím. 36 a 166 je koľko? 170, 182. Nevíde! Pozri sa, Zeusovia to dávajú, jak nič. Mal som, kapal. Ty to stunujú, však? Buďme aj prvého pyra. Aj, no. Šest, chlapci, ja mám dvoch workerov a nestíham postaviť ďalšieho, chápeš? Nedá sa mi, proste, bohužiaľ. Dvoch mám, vy máte koľkých? Pome. Čer je tu. Dívajte sa! Prvý! Prvý! Počkaj. Ríšo, to tam má, ty máš tie stíhačky? To počúvaj, to tá tvoja veľká stíhačka dáva aj tým šupackým maličkým tankom bonusový damage? Hej, áno. Čer, ale to nevieš, čo sa stane, keď prehráme aj túto hru. Ideme ďalšiu. No, to je na tom najhoršie, keď prehráme túto, ideme ďalšiu. Chat, neexistuje, aby som dneska vypol tú... Neexistuje, aby som to dneska vypol bez výhry, chápeš? Ja keď vidím bota rozhajebať, tak ho zahajebem proste. Dneska. Prečo sa stalo teraz? 161. Pome. Zeus. Mám 1325 vádu, takže podľa čísel. Dal som ho tak spíš, tak bohužiaľ. Počkaj, to je... No, to ako divá. To je long range zas! Tak on mi poslal dráčik, no tak ja som. Dráčik tam mi poslal, rozumieš? Dráčik. Takže to je long range tento. Ja to nedám isto. On mi poslal dráčik. Ani ja. Ktorý je ten modrý pojebaný kokot? Ja som dual, no. Ja, vieš, prečo som to dojebal? Lebo ja mám v hlave zakodované, že keď je niekto proste tank, tak je proste na blízko, nie? So štítom proste Warlord a kokot nejaký, chápeš? A tu dáš tank a je to tank! Takže na diaľku má dielo, ty kokot! Je mi na piču, je mi zle! To jeba, že sa im doplňa tí kokot, chápeš, že odchádzajú z 500 a prichádzajú 1800 do piče. A to koľko poslali hentých? Hentých mi povedz, povedz. Koľko ich poslali hentých? Prejebali sme chlapci zas. A to čo je to za jednotky, čo majú oni lietajúcich gargoylov jebaných? Koľko majú oni typci, aha? Ty vzadu, či ich tam... Bože, ale v 10. VV sme ešte neprehali nikdy, chalani, teraz to je prvý krát, si predstavte. Ale nejdeme skúsiť proti botom jednu? Nie. Počkaj. Proti botom nám to pôjde, podľa mňa. Nie, no. Ale divaj sa. No to nie, že niečo, ideme. Nejdem. Akurát došiel devil. Idem preč. Ježiš. Čo? A GTAčko čo, si nechceš s nami? Kurva. Ďalšia prehra. Dobre, teraz to bolo také viac balancnuté, by som povedal. Teraz to nebol taký rozdiel až. Jedného! Zabil som jedného, nice, ty kokot. Ešteže tak. Jebe na to, že tak. Zahajde oči, môžeme sa baviť o hocičom, ale o tomto rane. Hovorím vám, jak pôjde náhodou ďalší rán, že tento nevyhrám, čo si myslím, že vyhrám. Tak vám ukážem, jak pôjdem, dobre? Dám jedného sem, toho vylepším, ale to tam druhého sem a pohoda. Zoberiem ešte jedného workera, počujem tam. No čo je to, čo vyšlo s tými trubkami? Počkaj, teraz mi niečo prišlo zas. Teraz ma niečo napadlo. Čiže ak to je tank, ktorý má range! Zas! Táto hra je tak jeblá v tomto, ty kokot, že tu je tank aj na range. Odkedy? Prečo? 4 prešli kokot. On je kokot? Čo on pozrie? On nič nemá ten kokot, on to má nejaký vyjebanej APS, kurvene. A to mám tiež ty kokot. Jedného pyra má iba. Ja potrebujem ešte dať dvoch tých pyrov, ale oni strašne rýchlo zomerajú, tí pyro, vieš, oni sú úplne slabúčkoví pre tým, čo chodia. No, tak to sme piči. Počkaj, prečo? Nedáme to? Čo ti jebe, to nie, please. A rybčka ti jebe. Takže zase sme prehrali. Teď ako kokot. Čo ti by sme zase prehrali, mne je zle. A jak to ako, čo mám spraviť, prosím, mne už normálne. Chlapci, mňa pícha pri srdci každých 15 sekúnd, ti hovorím, a to už není sranda, fakt. Tak počkaj! Takže henten mal 4200 mity. 33 workerov a Ligvaluje mal iba 12, tak je kokot? 2 k 10 máme, poďme sa neviem pozrieť. Vydrž, idem sa pozrieť. Ty máš menej, ty máš 2,8. Dáš si profil. Je profil.
Jedna... Aha, už to vidím, ja som kokot. Jebli! 1,8. Ja mám 1,8. Ty máš koľko? 0,6 máš, máš Luxo? Počúvaj. Počkaj, to čo sa smieš? Daj play. Kýhril hral s vami. Daj play. Daj play hneď, už som pripravený na všetko. Prečo to moja stíhačka nedala? Kvôli čomu? Kvôli čomu? To nedala? Povedz mi. Ja im povedz, normálne mi to vysvetli, kvôli čomu? Čo sa nám stalo zlé, keď enemy stíhačka to dá sama a moja to nedá sama? Čet, v čom je problém? To je piči, že? To je piči. Prosím. Žolo, ja prosím, že tam máš ešte gargoyla, jebiš, ak to dáš ak nič. To hento si zaprosil o hento. To hento bolo tesné, Žolo, ja tam bojujem o stotiny, o milimetre. A ty si tam mal jednu jednotku celú ešte. Bože, Žolo. Čo ti jebe? Ale keby sa nám to podarí udržať, počkaj, im to prejde na 100%. Na 100% im prejde, dívaj sa. Jebe ti? Do piče. Toto je úplne tesná hra, kokot. To vôbec nie je tesné. Je? To úplne prehrávame ako kokot. No, počkaj, počkaj, to nie je moc tesné, ty kokot. To vôbec nie je tesné. Takže 1-9? To oni si úplne pohodičke, my sme piči. My sme piči, no. Ja by som tak chcel hynul nejako. Počo by som tak chcel vyhrať jednu hru. A ja? Jednu iba. Iba jednu skurvenú hru musím... Ty kokod už, do piče. Počúvaj, jak... Najviac som mal v celej hry oného a prejebal som aj tak. Najviac! Ty proti nám boli jakí šupáci, pozri sa, oni mali 1300 mýty a ty kokod, to čo je? Boha, som bol dobrý a kokot tento run, čo ti jebe. Stále sa hodiny dokola S prep. Dokola S prep. Predstav si, že idem podľa buildu a už som to dojebal. Ale piču, čo si spravil? To neverím, by som dal taký report na to video, že by sa dogrcal ten typek. Čo ti jebe, no? Dislike mu video. Počkaj, počkaj, už hrám. Podľa mňa exekutor, ty kokot, klopal na dvere. Ja poznám iba dvoch Zeusov na early a medzi tým postavím aspoň troch široch pyro, vieš, pred nich. Na Kinga? Skúsim tak. Ale, ale. Ale, ale. Im? Nice! Pome výhra! Pome. Bože, to je škorpión! Tak to si koko, ja som sa pekne ojebal teraz. Keby viem, že to bol škorpión, ty kokot. Dám ho? Prosím. Strieľaj do jedného! Nice! Mal by som to začať. Nice! Nice! Boha, ja som to dal, chalani. Boha, ak sa dobre cítim, čo ti jebe? Tak tomu našemu to prešlo, dobre? Kto je od mňa napravo? Kto je od mňa napravo? Kto je úplne vpravo? Nemec! Nemčur. Na jeden hit, ty kokot! 14 mu ostalo, jebeť, videl si to? 14 a Zeus dáva 14 damage. Nasal som tu kúval, že to sa nemôže stať nič také. Počúvaj. Infarkt, 14 mu ostalo a môj normálne má 14 HP, počkaj, ako jebedí. Sám ako v strede, chlapci? No. Dáš to rest? No. Nedám. Čo, lebo ja neviem prečo si, prečo si to ako nedali? Nič, ani jedného, ja ty koľko. Ja som to dal. Mne prešli 5, jen tomu prešlo veľa asi. Ale toto bolo dobré, že išiel na tých. Nie, to nebolo, lebo AOEčko minul na dvoch iba, vieš? Nie, dal všetkým AVčko. Čo ti? Zas prehra! Zas prehra! Kurva! Škoda, no. Ja to nemôžem hravať túto hru, som zistil asi. 1-11, či 1-10? Ja som zistil, že akurát púšťam YouTube, vieš? Chod si pozrieť, lebo ako fakt, ako halus. Aha, 1v2, raz, 2, poď, 3, raz, 2, ty ko! Jeden hit do piče! Fakt! Kurva! Paglidra posielam, ak toto prejdeme toto kolo, chani, tak Paglidra im posielam hneď. Už som mu poslal, ďalšie kolo je tam. To už sme piči, to moji neuholdujú všetko. Čo si? Čo to bude, si tam ešte ani není, ty kokot. Nie, že neuholdujú všetko. Tak sme pekné piči. Takže my sme prehrali, hej, no, ďalšie kolo. Prehra. Aha, super. Pekne, no. Super. Kde sú tvoje želo? Čo nejsú? Jeba. Jeba! Ty kokot! Mňa ide vyjebať už z toho. To sa nedá vyhrať. To sa nedá vyhrať táto hra. Čo ti jebe? Jak to mám kurva vyhrať?
Stavajte stíhačky. Ja to máš ako tank, na druhej úrovni 3500 HP a dozadu Zeusov, plus píšenom na attack speed. Čo je kokot. Chcete link a pôjdeme všetci takisto? A vyhráme ti, hovorím, to musíme vyhrať s tým buildom. Čo ti, ja nechcem ukladať internetový build do piče, ja už to mám, ja to mám presne v hlave, jak to má byť, chápeš? Takže ja som im poslal normálne, počúvaj, ja som im poslal Kentaura za 400, k tomu som tam poslal toho kúta, čo im dáva, že mne im beru a normálne ho zajevali hneď, si predstav. Mne tri prešli, ale málo majú. To nič, to sme prehrali. Díkalo, že bola to jeba. Ježiš, ja to piči fakt. Ja to dám do piče tú hru skurvenú, ja to nebudem hrať. Takže 0-10, hej? Jeba. Takže 0-10 za dnes, pekne. Koľko má na... Som rád, no. Takže 4 hodiny na hrate tejto hry a ani výhru sa nemá. Počkaj, dneska rekapitulácia. 10 prehier a 1 CS-ko je prehra. Prehra je. Podri sa, ja som mal... To jeba. To ja som bol najlepší za stichu. Počkaj, vieš čo sem? Ja si sem resetujem profil. Ja to nebudem mať proste 1-12. Ty kokot! Nebudem to mať jednak 12, chápeš?